som Halločan, vy ste videli. Videl nás. A si robil v bani? Nie, nie, nie. O Bože, a máme tu ďalšieho exota. Poviem ti tak, že to idem ochutnať s tým, že na silu. Hej? No. Nie, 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 toto nie, toto cez o mňa neprejde. No, slané zo sladkých, absolútne, akože vôbec tá kombinácia bola pre mňa nepriateľná, by som bol povedal. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.